Ako by si hodnotil zatiaľ sezónu vašu? Nie je to ideálne, ale samozrejme v poslednej dobe sme začali vyhrávať, hráme lepšie, takže dúfam, že to bude ďalej pokračovať. Na vonku sa nám moc nedarí, ale hovorím, v poslednej dobe sme nejaké zápasy vyhrali, takže musíme v tom pokračovať. Štatisticky to pre teba vyzerá dosť pozitívne. Si s tým spokojný osobne? Už tie štatistiky nie sú základ, samozrejme. Snaží sa človek dávať góly, robiť hru a tak ďalej, získavať nejaké body, ale najdôležitejšie sú víťazstvá. Ak sa bude vyhrávať, tak to je pre mňa a pre mužstvo najdôležitejšie. Čím to je, že túto sezónu sa stále hľadáte, že to nie je také zohraté? Neviem, ťažko povedať. Nezačali sme dobre a hovorím, hlavne vonku musíme začať hrať lepšie a získavať body. Premýšľaš na tom, keď takto sa vám nedarí, že potom v apríli už si nezahráš? Nie, ideme od zápasu k zápasu a snažíme sa teda lepšie každý zápas a ako som povedal, tie výkony boli kolísavé, ale v poslednej dobe hráme náš hokej. Otázka svetového poháru. Ako to ty vnímaš? Tak samozrejme je to rozhodnutie tuto v Amerike a v Kanade. Rozhodli sa tak, ako sa rozhodli. My na tom moc vody nenamútime, predsa sme malá krajina a počet hráčov našich slovenských NHL išiel rapne dolu, takže rozhodli sa tak, ako sa rozhodli a musíme to rešpektovať. Bavil si sa s Kopitárom trebárs o tom, že budete hrať v jednom tíme? Teda pár slov sme prehodili a nejako sme sa na to nezamýšľali, takže ešte to ďaleko, uvidíme, čo bude. Sa tvoje narodeniny oslavujú na Valentína a aké máš zvyky? Je to zaujímavé, hlavne veľa ľudí si spomenie, pretože predsa len je to taký dátum, aký to je, ale hlavne to je americký sviatok, ale u nás sa takisto oslavuje, takže sviatok zaľúbený a myslím si, že nejaká šutica a tak ďalej tam určite patrí. Ako si trávil narodeniny? Boli sme s chalami trošku oslaviť po zápase, takže vyhrali zápas a potom sme boli trošku na pivo oslaviť. A taký tajný darček na narodeniny, ktorý skrývaš, ktorý si ešte nedostal? Neviem, mám všetko, hlavne aby bol zdravý a šťastný.